Oni vyskoč tam. Máte niekto v roku? Na. Toto otvoriť. Ty koko, dáš to zabarikadovať, nie rozjebať. Ja to zabarikadujem, aha. Nedá sa to barikadovať? Aha. Genius. To je koňomrt. Odkiaľ idú? Naľavo rozbili okno. Tam. Mám kufrík. No to čo tu skúšame, kokotko? Žani... Na čo som teda išiel hore? To bol niekde Claymore a som mu počul. Fajné. Na čo som išiel hore? A to týka Na to by si ich zmietol. Čak povedali ste, že bola rado, choď niekto hore. Čak áno,